Ahoj, ahoj, ja vás vítam na mojom kanáli. Dnes trošku netradične, nebudeme hrať nejakú hru, ale pozrieme sa do sveta Lega. Ako môžete vidieť z náhľadu, nachádzame sa na stránke Bricklink, čo je už dnes súčasť vlastne Lega ako takého. Nedávno to odkúpili a v podstate tieto všetky sety oficiálne vychádzajú už pod značkou Lego. Ono tomu bolo aj predtým, ale teraz už oficiálne sú prepojení a Lego vlastní Bricklink, čiže toto bude možno jedna z prvých sérií modelov, ktoré pôjdu už týmto spôsobom. A my si pozrieme 5, ktoré, ako vidíte, už o 6 hodín a 54 minút si budete môcť zakúpiť. Ja sa priznám, že odkedy boli zverejnené tieto sety, tak som bol rozhodnutý pre minimálne 2, ktoré budem kupovať. Dnes, keďže už boli odhalené medzi tým aj ceny, tak sa musím priznať, že váham, že či vôbec nejaký zoberiem. Začnem so setom, ktorý je tu najdrahší a v podstate ten som si bol istý, že budem kupovať, ale tá cena 360 € spôsobila, že nie som si istý, či tomu tak bude. Ju rozkliknem, jedná sa o Lego loď. V podstate by sme mohli povedať, že sa jedná o loď alebo o stavebnicu, ktorá spadá do tej série Pirátov, aj keď mne osobne už vyslovene pirátska nepríde. Príde mi skôr do takého 18. storočia. Nehovorím, že vtedy neboli piráti, ale klasické Lego témy pirátov boli skôr takéto 16. storočie. Napríklad aj Barracuda, ktorá vyšla ešte prednedávnom, pred asi 5 rokmi. Tam ste mali ten ostrov a z nej ešte sa dala poskladať Barracuda, ktorá pripomínala legendárnu Barracudu z 90. rokov. Tak aj tá ešte je podľa mňa staršia, čo sa týka obdobia, ako táto Privat Frigate Fortuna. Nevadí, loď je aj tak veľmi pekná, len mne sa úplne nehodí do tej témy, ale samozrejme to je len môj problém. Keď si ju rozkliknem, tak ľudia, čo viem, sa sťažovali na tie plachty. Ja sa priznám, mne osobne nevadí, že tie plachty sú tu robené takto, pretože lepšie vidíte do tej lodi, lepšie sa s ňou bude aj manipulovať a pokiaľ by ste ju chceli kupovať na hranie, tak nebudú prekážať. A oni aj tak by sa dotrhali, keby sa s nimi niekto hrá. A konec koncov vždy si viete plachty prirobiť, hej? Čiže urobiť nejaký mok a respektívne nájsť si nejaký a tie plachty tam proste vložiť. Ešte čo som počul, tak ľuďom vadilo, že tu nie sú originál diela, ale že sú takéto. Ja sa musím priznať, mne sa oveľa viac páčia tieto. Čiže to tiež nie je niečo, čo by mne vadilo na tomto sete. Set má úžasných, ani neviem koľko figúrok, 2, 4, 6, 17, ak dobre počítam. 2, 4, 6, 6x3, to máme 18, tak 20 dokonca. 20 figúrok a 4 zvieratá. Opica na lodi musí byť, aj keď väčšinou na pirátskej. Sem sa mi až tak nehodí. Toto chápem ako hospodárske zviera na dlhé plavby. Mačka proti myšiam v poriadku a vajíčka tiež musia byť. Čiže výber zvieratok super, figurky tiež. Tieto uniformy, priznám sa, tieto sa mi až tak nepáčia. Pripomínajú mi možno Španielsko a tiež neskoré Španielsko, ale chápem, že práve tieto boli vtedy zaradené, respektíve asi ešte aj sú vo výrobe, ale viac by som privítal tradičné, buď modro kabátcov alebo červeno kabátcov. Nevadí. Ohľadne ostatných figúrok, páči sa mi, že Lego išlo cestou, respektíve Lego, človek, ktorý túto Brick Perfection konkrétne, teda človek, ktorý túto loď navrhol, išiel cestou, že loď nepotrebuje iba vojakov, ale aj personál. Hej, na pirátskej lodi to nevadí, lebo všetci sú oblečení viac menej rovnako, ale tu máme uniformovaných vojakov a potom teda máme ešte, ako keby som povedal, personál, hej. Čo je logické, lebo po lanách v uniformách sa lozí ťažšie, ako keď ste oblečení takto voľnejšie. Čiže výber figúrok, OK, vidíme, že tu máme aj remeselníkov, čo tiež poteší. A táto figurka je síce figurka, ale je použitá, keď si pozrieme loď spredu, tak na predok lode, hej, tradične. Čiže nejaká vyrezávaná figurína, teda to by to malo reprezentovať.
Loď sa dá takto rozobrať, čiže máte prístup do vnútorných priestorov. Má aj čln, čiže ten sa vlastne dáva sem. Toto sú dve diela, aby vedela strieľať dopredu. Z bokov je paľba pokrytá, rovnako zo zadu sa dá strieľať. Zástava, dobre. Vravím, túto loď zvažujem, že ako jedinú kúpim. Obrázky sú veľmi pekné, videl som aj video, tá loď je oveľa väčšia naživo, teda naživo, aspoň na videu, naživo som ju ešte nevidel, ale na videu pôsobí oveľa robustnejšie, väčším dojmom ako ešte na obrázkoch a navyše je aj veľmi pevná. Človek, ktorý ju predvádzal, ja myslím, že to bol teda autor setu, tak ňou naozaj veľmi pevne, solidne zatriasol a ona držala pokope. Čiže set ako taký je dobrý, má cez 4000 dielikov a bohužiaľ aj 24 nálepiek, ale to už sme si zvykli, že v dnešnej dobe proste nálepky k setom idú vo veľa väčšej miere ako kedysi nebývali žiadne. Dobre, čo mi možno vadí na lodi, aby som teda len nechválil, je táto časť. Táto časť vyzerá tak, ako by to nebolo dokončené, alebo by to bolo odfláknuté. No ja chápem, že je veľmi ťažké urobiť, poviem príklad, aby to vyzeralo skutočne. Neviem, akú techniku tam presne zvolil návrhár, ale minimálne z tejto strany to vyzerá tak, že na vystavenie by mi to vyslovene tak trošku vadilo. Ale stále je to len malá chyba oproti tomu, akým celkovým dojmom tá loď pôsobí. Hej. Čiže najviac, čo mi teda vadí, musím povedať, je tá cena. 360 € za Bricklink, s tým, že k tomu nemáte ani návod, iba teda elektronický, a je dosť. Je asi dosť. Napriek tomu ju zvažujem. Dám vám možno vedieť do budúcna, či som ju kúpil. Ale ak teda niečo kúpim z tejto série, čo je séria číslo 7, tak to bude táto loď. Teraz sa pozrieme na ďalší set. A to je ďalší set, ktorý som zvažoval kúpiť, a to je táto sushi reštaurácia. Je ako nádherná, to na prvý pohľad som si povedal, že budem kupovať aj túto, ak nebude predražená, pretože nezbieram zrovna, nebudujem city, nezbieram žiadne domy modulárne a tak ďalej, čiže chcel som vyslovene túto jedinú na vystavenie, ale ak bude za rozumnú cenu. Ono je to nádherné, je tam veľmi veľa vecí, rôznych farieb, ale ono to k sebe, k podivu, veľmi dobre pasuje, nepôsobí to rušivo a presne to vytvára tú atmosféru toho Japonska, tej nejakej japonskej uličky a no nádhera. Ešte viem, že sa to dá tak rozložiť, ale tu na starých obrázkoch to bolo, ale teraz to už asi nie je nikde. Ale keď sa to rozložilo presne takto a spojilo, ale opačne, tak to bolo veľmi pekné, že len kústene zatlačiť a bolo to naozaj ako nejaká mini ulička, dokonca s takýmto vláčikom alebo električkou. Úplne neviem presne, ako to v Japonsku volajú alebo majú. Figúrok bolo tiež dosť zaujímavých, ale mne osobne na figúrkach v tomto sete ani tak nezáležalo, ako na tom samotnom výzore tej budovy, lebo osobne sa mi to vždy páčilo, tie japonský štýl architektúry a tie ich proste všetky možné zástavy, tie lampióny, no, ale zase cena 300 €, bez 10 €, 300 €. Proste kto stáva Lego vie, že musí si vyberať, musí robiť kompromisy a nedá sa zbierať všetko, a preto ale nepôjdem ani do tohto setu. Ak si musím vybrať jeden, tak tak to bude proste táto loď. Hej. Predtým som bol rozhodnutý aj nad touto antickou knižnicou, alebo teda ani nie knižnicou, ako nejakou skrinkou so starožitnosťami. Veľmi sa mi páčila, keď som ju videl prvýkrát. Počítal som, že bude stáť menej, povedal som si, nemám ešte miniset z Bricklink sérií, ak to bude do 80 €, tak si ju objednám. No je to 113 €, je pekná, to nemôžem povedať, že nie, ako
Veľmi by sa hodila ako dekorácia napríklad do knižnice alebo niekde do obývačky si viem predstaviť aj ako taká solidná. Viem si predstaviť, ako návštevy chodia a obdivujú to, lebo myslím, že toto by vedelo zaujať aj ľudí, ktorí sa Legom nezaoberajú. Pekný set, ale ja osobne nechcem preplácať. Podľa mňa nemá hodnotu skoro 120 eur. Hej. Keby je to takto, že vyjde na Legu za túto sumu a vy viete, že ju zoženiete, poviem príklad, za 90 v zľavách alebo 85, tak ako tam by som si ju kúpil, ale toto bude 113, teda nebude v žiadnej zľave, toto je pevná cena a teda nebudem ju nakoniec kupovať. Potom tu bol tento robot, paradoxne ten má najlepšiu cenu 40 eur a bohužiaľ práve ten ma vôbec nezaujal. Nehovorím, že je to škaredý set, naopak všetky sety, ktoré vychádzajú v Bricklinku sú pekné, ale nie som tá cieľová skupina pre tento set. Hej. Navyše, ako vidíme, tu sú baterky, myslím, že nefunkčné, ale je to pekný setík, hej. Viem si predstaviť, že veľa ľudí si ho kúpi, ale mňa vôbec, ako z tejto série, toto je jediný set, ktorý ma nezaujal vôbec. Napriek tomu môžem povedať, že je pekný, ale nie je pre mňa. No a posledný set, ktorý zostal, je Alchemist Shop, teda nejaká dielňa alchemistu. Takto, opäť, musím povedať, že je to pekný set, ale nezaujal ma, nie je pre mňa. A to napriek tomu, že zbieram stredoveké sety. Dokonca mám v pláne robiť aj nejakú takú väčšiu diorámu, ale to má rovnaký problém, trpí na rovnaký problém tento set, ako v podstate napríklad stredoveká kováreň. Ak viete, o ktorom sete hovorím, už je vyradený, už sa nepredáva. S modrou strechou, hej, orly rytieri. Len sú to budovy, ktoré sú príliš veľké do môjho stredovekého sveta. Keď to postavíte vedľa napríklad hradu Levieho rytiera, tak proste vyzerá to zle, pretože dom je tak robustný, že ten hrad pri ňom vyzerá ako nie reálny. Vy tam potrebujete, k tým hradom, ktoré vydáva Lego, potrebujete polovičné domy z týchto. Čiže dom je to pekný, priznám sa, na jednej strane mi to aj vadí, na jednej strane je to pekný nápad, ale tiež by mi to vadilo do nejakej toho môjho sveta, ktorý budujem. Figurky vidím, že sú tu prispôsobené už hradu Kreator, ktorý vyšiel s týmito konými rytiermi, ak to poviem tak. Tu sú už Gryffinovi, tu sú títo Sepiovi, čiže figurky idú podľa toho štandardu, ktorý teda Lego nastavilo. Ja by som uvítal skôr staršie nostalgické frakcie, ale tak Lego si to vybralo takto, ani to nie je zlé. Samotná stavba je veľmi pekná, čo sa týka aj prevedenia, aj interiéru, exteriéru, čiže verím, že niekto, kto sa rozhodol zbierať tie domy, lebo toto tiež nie je prvý, ktorý vyšiel v takejto veľkosti a nie je ani posledný, lebo ak si preklikneme dopredu, myslím, že v sérii 8, tak v 9, tak vidíme, že vyjde ďalšie, hej, Sleepy Dragon Inn. A to je zase veľkostne niečo, čo vôbec sa nehodí k hradom, ktoré mám oficiálne od Legu, lebo sú veľmi veľké a neukáže to dobre ten pomer. Takže, ale pokiaľ si kupujete napríklad, potom si kúpite toto, máte stredovekú kováreň, potom si kúpite toto, tak viete si vyskladať už peknú, takú skutočnejšiu, čo sa týka veľkosti k figurkám, stredovekú dedinku, čiže zase je to na zvážení, kto chce, kto nechce. Ja z tohto dôvodu nebudem kupovať teda toto. Tá cena by bola opäť taká, že je to 205 eur, ale zase v dnešnej dobe už ceny sú, asi si musíme zvyknúť, že toto sú ceny aktuálne. Napriek tomu teda uvažujem len o tomto a mám na to viac ako 6 hodín 40 minút, pretože Lego bude predávať, respektíve ponúkať tieto sety, myslím, že minimálne týždeň. Už to nie je tak, že do vypredania zásob. Pamätám si, moje prvé Bricklink Lego som kupoval, proste neviem, či to bolo niekedy pred polnocou, keď to sprístupnili. Padli servery Bricklink a naozaj som musel preklikávať, aby sa mi dostalo jedného setu a bolo to vypredané ten set behom 24 hodín. Konkrétne sa rozprávame o hrade
orlých rytierov, Mountain Fortress. Čiže pamätám si aj tie doby. Čiže toto je oveľa lepšie, nemusíte byť v strese, dostane sa vám, pokiaľ teda naozaj chcete niektorý z týchto setov, tak ako nemusíte v panike nakupovať a báť sa, že teda by sa vypredalo. Osobne si myslím, že toto by bol najžiadanejší set, alebo aj bude, ale nie som jediný, koho odradí tá cena 360 eur. Čiže uvidíme, sám som zvedavý, či LEGO sprístupní, ako sa darí jednotlivým setom, aby ste si pozreli, že koľko ľudí si to už kúpilo. Ale myslím, že napriek tomu myslím, že teda bolo by vypredané, keby robia tých 30 000 kusov ako kedysi, tak táto loď by sa vypredala. Ale tým pádom, že to urobili takto, tak aj tí vlastne prekupníci už to tak nekupujú, pretože vedia, že kto chce si to stihne kúpiť a zase je to príliš drahý set na to, aby to držali za 360 eur, s tým, že ten odbyt potom už nebude taký veľký, lebo kto chce si to kúpiť teraz a do budúcna, no, takže tak. No. Čiže ja budem rozmýšľať o tomto, napíšte prípadne, čo zvažujete vy a prečo, čo sa vám páči, čo sa vám nepáči a keď tak mi dajte vedieť do komentárov. Dobre, tak, ďakujem.